Dobrý deň, priatelia. Vitajte v malebnej obci Továrňanská Polianka, ktorá je vzdialená od okresného mesta Vranov nad Topľou len 13 kilometrov. V tejto obci s dávnou históriou sa nachádza veľký pozemok, ktorý pribudol do našej megaponuky. A kde ho nájdete? Na konci obce, kde vás už čakám, aby som vám o tomto pozemku povedal viac. Dobrý deň, priatelia, ešte raz. Vitajte v Továrňanskej Polianke. Predmetom našej ponuky sú dva ucelené pozemky o celkovej výmere 7000 m2. Prvý z nich, na ktorom akurát stojím, je svojou veľkosťou vhodný na vybudovanie jedného alebo až dvoch rodinných domov. Jeho šírka pri vstupe z obecnej cesty je 43 metrov. Druhý pozemok o výmere takmer 5000 m2 je svahovitý a je ho možné využiť ako miesto pre ovocný sad, vinič alebo farmárčenie. Teda miesto pre váš oddych a relax. Čo sa týka inžinierských sietí, tie sú od pozemku vzdialené 50 metrov. Elektrika, obecná voda a plyn sú vám plne k dispozícii. Priatelia, a na záver ešte jedna vec. Vyšli sme si na vrchol pozemku, aby sme videli a nadchli sa týmto krásnym pohľadom. Ak vás táto ponuka zaujala, budem rád, ak sa mi ozvete.